Chcete vedieť, ako sme tento úsmev premenili na tento? Metóda Olom4 dokáže vyčarovať úplne nový úsmev už po 2 sedeniach. Najskôr absolvujete konzultáciu, kde lekár urobí RTG snímku, posúdi stav vašej kosti a zistí, či ste vhodný kandidát na zákrok. Potom si dohodnete termín a ide sa na vec. Prvé sedenie trvá približne hodinu. Počas neho lekár odstráni zvyšné zuby a zavedie 4 titánové implantáty do čeluste. Potom nasleduje pár dní na hojenie. V tomto prípade to bolo 5 dní, aby jasná odpuchli a pekne sa zahojili. Druhé sedenie je už o radosti. Trvá asi 30 minút. Odstránia sa stehy, nasadí sa fixný mostík a voilà, nový úsmev je na svete. Celý proces je rýchly, bezpečný a výsledok je trvácny. Pri správnej starostlivosti vydrží aj 15 až 20 rokov. Kľúčom je pravidelná dentálna hygiena a preventívne prehliadky. Teraz k tomu, čo zaujíma mnohých. Cena. Orientačná cena je od 6 000 eur za jednu čelusť. Chápeme, že to nie je malá investícia, ale je to investícia do nového života, sebavedomia a pohodlia. Preto ponúkame aj možnosť splátok. Zaplatíte 50% vopred, čo predstavuje približne 3000 eur a zvyšok si rozdelíte na 12 mesačných splátok bez navýšenia, teda približne 250 eur mesačne. Ak vás táto možnosť zaujala, napíšte nám do komentára, do správy alebo nám pokojne zavolajte. Radi vám všetko vysvetlíme a pomôžeme vám spraviť prvý krok k novému úsmevu.